Vážené dámy, vážení páni, cítim sa privilegovaný, že tu môžem pred vami stáť a povedať vám niečo o systéme, ktorý sme v rámci našej spoločnosti Detektor vyvinuli a ktorý sme aplikovali a dovolím si povedať úspešne v rámci prevádzok viacerých typov, viacerých druhov prevádzok. Naša spoločnosť nie je žiaden rýchlokvas. Pôsobíme na trhu už pekných pár rokov a začali sme ďaleko predtým, než došlo k problémom spôsobených covidom a koronavírusom. Mali sme samozrejme isté postupy, pôsobili sme ako dezinfekčná spoločnosť a používali sme na to rôzne mobilné dezinfekčné zariadenia a vyskúšali sme toho, vyvíjali sme. Vždy sme ale neboli dostatočne spokojní s praktickou využiteľnosťou našich systémov, pretože keď máte mobilnú jednotku, potrebujete človeka, ktorý ju obsluhuje. Potrebujete sa dohodnúť s vedením napríklad nemocnice, aby vytvorilo priestor na to, aby tam tento pracovník mohol prísť a urobiť proces dezinfekcie. Snažím sa. Super. A toto sme vnímali ako nie úplne najvhodnejšie riešenie. Tak sme dali hlavy dokopy, použili sme vedomosti z dezinfekčných procesov, z dezinfekčných látok a takisto z technológií, ktoré sme poznali, o ktorých sme vedeli. Rozhodli sme sa, že vytvoríme riešenie, alebo pokúsime sa vytvoriť riešenie, ktoré by mal klient k dispozícii vždy, keď sa tak rozhodne. A ktoré bude vedieť používať na základe svojej vlastnej vôle, keď sa mu to hodí a kedy bude mať na to reálny čas. Dovolím si povedať, že v súčasnej dobe takéto riešenie máme, že sa nám ho podarilo vytvoriť. A funguje na princípe tzv. Suchej hmly. Poviete si, čo je to za blbosť, ako môže byť hmla suchá. Veď je to kvapalina. Termín suchá hmla vznikol, nie je to stará technológia. Technológia má možno 15-20 rokov, reálne, ale používala sa na úplne iný účel a v úplne iných priemysloch. My sme prišli na to, že sa dá špičkovo použiť, pokiaľ vodu nahradí dezinfekčný roztok, na médium, ktoré svojou rozpínavosťou zaplňuje priestor a ničí všetky patogény, samozrejme podľa účinnosti toho dezinfekčného roztoku, ktorý tam použijete, ktoré sa dostanú do cesty tejto hmloviny. Vďaka tomu sme boli schopní zabezpečiť výsledky, ktoré sme sľubovali, alebo o ktorých sme tvrdili, že dokážeme. Čiže suchá hmla, treba si to predstaviť najlepšie ako pingpongovú loptičku, ktorú hodíte o stenu. Dôjde k odrazu. Jednotlivé kvapky, ktoré rozprašujú naše trysky, sú tak malé, že nevytvárajú zmáčenie pri kontakte s pevným povrchom. Naopak sa od neho odrazia a putujú naspäť do priestoru. Správa sa to ako prírodná hmla svojím spôsobom, len je generovaná špeciálne navrhnutými a patentovanými tryskami. Samozrejme, to bola vec vývoja, kedy sme vedeli veľmi dobre, že na to, aby sme s touto technológiou mohli niekoho osloviť, musí byť technológia bezpečná, musí byť v prvom rade funkčná, musí byť praktická a musí byť jednoducho ovládateľná pre kohokoľvek. Ako spomínal pán Adam Mišin, keď prvýkrát videl technológiu, o ktorej hovorím, tak sa zľakol, že Pane Bože, ako to budeme ovládať? Kto sa to naučí? Veď to nikto nebude vedieť. Mysleli sme... Pardon. Trošku to takto preskočím, aby som vám priamo naše zariadenie ukázal, potom sa vrátim. Mysleli sme aj na to, keďže v týchto technológiách pôsobím dlhú dobu a stretával som sa s ľuďmi a vedel som, aké sú úskalia a čo ľudia riešia. Ľudia chcú mať riešenie, ktoré je čo možno najjednoduchšie, najpraktickejšie a týmto spôsobom sme zariadenia aj vytvorili. Ovládanie zariadenia je najzaujímavejšie, tak z praxe hovorím, že pomocou smartfónu alebo pomocou mobilu, kde dokážete pár kliknutiami si získať kontrolu nad dezinfekčným procesom vo vašich operačných sálach alebo
Nevadí. Vo vašich operačných sálach alebo v priestoroch, ktoré potrebujete. A zariadenie nepoškodzuje absolútne žiadnu elektroniku. A to, keď som vám spomínal, že suchá hmla bola vytvorená pre iný segment, bola vytvorená pôvodne práve pre elektrotechnický automobilový priemysel na redukciu tzv. Elektrostatického náboja, kde sa pracuje s otvorenými doskami plošných spojov, ktoré sú náchylné na vlhkosť. Čiže tieto automobilky by si nemohli dovoliť mať zariadenie, ktorým zmáča ich vlastné výrobky, lebo by došlo ku skratu. Z toho dôvodu sa nemusí nikto obávať. Máme zariadenia, presne ako bolo povedané, za ťažké peniaze od 100 000 do 2 miliónov. Nemôže sa to poškodiť? Nie, nemôže. Nevychádzame z nejakej premisy alebo z nejakého nášho názoru alebo tvrdenia. Vychádzame z fyzikálnych javov, ktoré našťastie sú nemenné a platia. A takto sa suchá hmla správa stále. Keď ju pustíte raz, pustíte ju 100-krát, vždy dosiahnete ten istý efekt, ktorý ste dosiahli pri prvom spustení. Samozrejme, ľudia sa pýtajú, ako často treba dezinfikovať. Nemusím vám odpovedať na túto otázku o dezinfekčných procesoch sterilizácii a tak ďalej. Viete ďaleko viacej ako ja. Viete, že je to o pravidelnosti používania, o trpezlivosti. Práve našou technológiou mnohí prednášajúci predo mnou spomínali, že bojujú, sprísňujú podmienky, snažia sa nastaviť procesy, dezinfekčné procesy v rámci svojich prevádzok čo možno najlepšie a zachytil som viackrát, že častokrát zlyhá ľudský faktor. Náš systém nenahrádza dezinfekčný proces operačnej sály, keď treba utierať stoly, dezinfikovať jednotlivé časti a tak ďalej. My to ani netvrdíme. Ale napomáha vydezinfikovať niečo, čo neviete utrieť, a to je vzduch. Predstavte si, že máte perfektne zaškolený tím, ktorý urobí svoju prácu špičkovo. A napriek tomu sa vám tam nejakým spôsobom objavia patogény, ktoré tam nechcete. Ako je to možné? Z praxe vám hovorím a mnohí, ktorí pôsobíte vo svojich zariadeniach, viete, že sa nejedná o zariadenia, ktoré majú 4-5 rokov, ale častokrát sa jedná o budovy, ktoré majú desiatky rokov. Majú starú vzduchotechniku, prieduchy, ktoré sú plné prachu. Na týchto prachových časticiach sa môžu vyskytovať patogény, ako sú napríklad plesne alebo spory. My nielenže dokážeme zamedziť tejto vzduchotechnike, lebo vždy, keď to projektujeme, myslíme aj na tieto vzduchotechniky. Nielenže vieme zamedziť, aby z tejto vzduchotechniky neprúdili patogény, ktorých sa obávate alebo ktoré by boli nepriateľné. Samotná vzduchotechnika si vytvorí vďaka nasávaniu aerosoly alebo nasávaniu suchej hmly z našej trysky na tom finálnom poste niečo ako ochranný film. Čiže dokážete si zobrať stier zo zaprášenej vzduchotechniky a neveríte vlastným očam, že tam nič tam reálne nevidíte po výsledkoch. Vidíte tam POS, pôdy ostali sterilné. Tieto veci, dokonca sme takí smelí, že to našim klientom dokážeme aj garantovať. Samozrejme sa jedná o pravidelnosť používania. Keď sme vysadili použitie v operačnej sále na 2 týždne, tak stále výsledky vychádzali exponenciálne lepšie ako v časoch, keď takúto aerosolovú dezinfekciu zabudovanú nemali. Vyšli, samozrejme, niečo tam vyskočilo, malé počty kolónií a tak ďalej. Ale 2 týždne sa to nepoužívalo. A pritom sa vždy používali UV lampy a UV zariadenia, ktoré sú, keď som ich prvýkrát videl, tak som bol z nich úžasnutý, že boli naozaj high-tech pre mňa. Že wow, to musí zabiť všetko, čo tam je, bez ohľadu. Ale zistil som, že ono to tak úplne nie je pravda. Lebo sú tam rezistentné, samozrejme, patogény. Ale ako prídavný proces sekundárneho doklepnutia toho dezinfekčného procesu, ktorý tam máte, náš systém urobí presne to, čo aj deklarujeme.
Tuto môžete vidieť partnerov, s ktorými spolupracujeme, s ktorými sme prišli do kontaktu a nejakým spôsobom sme vytvárali u nich dezinfekčné procesy. A verím, že všetci boli spokojní a našťastie nás nikto s reklamačnými záležitosťami nenaháňa, takže asi tú prácu vykonávame podľa predstav. Súčasťou toho bolo získanie veľkého množstva certifikátov, ako som spomínal na začiatku, tak, aby sme vedeli deklarovať dostatočné množstvo okrúhlych pečiatok, ako sa hovorí, že náš systém je naozaj legitímny. A funguje a verím, že vás zaujal. Ak by ste mali otázky, som vám k dispozícii. Ďakujem pekne za pozornosť.